nikdy to není ľahké. A kdy sa stáva na tých hodinách, teda, že niekto nepríde, potom sa k tomu vraciame. A aj samotné tie kroky, napríklad v tomto čarstvo, sme mohli vidieť, že to není to ľahké ani na ruku, ale nie je to ani na tie nohy, ktoré v mozku trvá nejaký čas. Som povedal, že je to taká inkubačná doba, kedy sa dostane, že to začne chápať a potom to už ide od nohy. Ale dovtedy to naozaj nie je ľahké. A keď už aj sú v tomto štádiu, tak oproti večerku, lebo sú tu viacerí, aj pred doma roky, čo boli, aj teraz vlastne, čo sme sa vydali spolu každý týždeň na večerku, tak oproti tým tancom je toto oveľa náročnejšie na čas sa to naučiť, ale keď sú ľudia, ktorí chcú a oni chcú a ich to naozaj baví a mňa tiež baví, tak ja nechcem chodiť, tak proste to je radosť sa to učiť, aj keď je to ťažké, oni do toho prídu a takto podľa mňa zvládneme aj tie najťažšie tance, takže koľko asi mi trénuješ? Tak my sme začínali niekedy v polke marca, ale tento Charleston je vlastne tak posledný možno mesiac. Tak neviem, mesiac a dánko predtým, čiže aj neviem, koľko to je, ale hruba tak, no. Vznikali nejaké také komické zábavné situácie v rámci tých tréningov? No jasné, hlavne aj keď teraz prišlo teplo, tak je to také, že ja sa snažím, teda som za to, aby sa dodržoval ten slušný aby sa nechodili občiak tričku a podobne, takže bolo to také, že sme sa aj riadne upotili, ale aj sme si chlorval zážali napríklad túto pohľadu. Akože srandy je tam kopec, že vždy sa niekto tak rád samozrejme na to, aj sa to učia, sa to uvažujú, že to je super. Neviem, či sa ľudí tak bavia, ale verím, že aj ľudí medzi sebou. Keď si chcel niekoho z týchto prídomí naloviť na nejakýto rejček, čo by si povedal, ale by si ich nalákal? Tak na to sa nedá úplne nalákať, lebo ja môžem tu povedať, že poďte, bude to len taká pecka, čo to všetko budeme robiť, ale ja to vidím aj na tých, ktorí zostali proste ľudia, ktorých ten tanec baví a nechodia kvôli tomu, aby boli neviem aký majstri z toho, jasné, že to aj dá proste do života, to je jasné, ako do tej pohyblivosti, aj na rôzne akcie a podobne, že budú mať návrh pred ostatnými, ale musia to oni cítiť, proste, že ich to baví a že ich to nemá nikoho, ale takého, kto vie, že